Pekný deň prajem z Autosearch z Bánoviec pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o autá s automatickými prevodovkami. Pekný deň pred nami, kopec roboty takisto. Tu máme autá, ktoré majú niečo spoločné, a to je teda samozrejme DSG prevodovka. No a prečo vám toto video robím, je vlastne obdobie, ktoré teraz nastáva, je pred nami teda zima. Zimné obdobie, kde sa často vlastne naskytujú problémy vďaka chladu. Ja to tak sa budem snažiť skrátiť toto video, aby sme vedeli, čo treba, keď sa jedná v podstate o auta, hlavne Volkswagen Group, ktorých je najviac asi na cestách, tak sa treba pred tou zimou zamerať aj na pohon 4x4, ktorý v podstate mnohí majiteľia zistia až v nejakej tej núdzovej situácii, alebo krízovej situácii, alebo na klskom povrchu, že áno, mám štvorkolku, super paráda, ale zistím zrazu, že tá štvorkolka mi nefunguje a je problém. Je to aj vecou bezpečnosti pri jazde s vozidlom na klskom povrchu, ale aj možnosti vôbec pohybu po takom povrchu. Takže doporučujeme v skrátkosti, obzvlášť pri vozidlách s Haldexom 5. generácie, ale aj 4., ale skôr 5. Kontrolu Haldexu, jeho stavu oleja a takisto vôbec funkčnosti. Taký základ, ako si aj sami budete vedieť tento Haldex otestovať, je vlastne, že či funguje správne alebo nie, ak vôbec. Keď pôjdete na nejakú väčšiu plochu, na parkovisko, tak si dáte plný pravý alebo ľavý volant, zatočenie, no a budete akcelerovať doprava, doľava. Tam budete potrebovať sledovať vibrácie alebo zvuky od zadnej nápravy. Pokiaľ bude všetko ticho, že budete akcelerovať ako aj pri rozjazde do nejakého kopca, alebo hovorím plný pravý, ľavý vytočený, tak by ste od zadnej nápravy nemali nič ani cítiť, ani počuť. Pokiaľ počujete vibrácie alebo zvuky, pokiaľ cítite vibrácie alebo počujete zvuky takého hrubého charakteru, ako zvuk diferenciálu hrubých zubov, tak samozrejme je tam problém, no a je potrebné riešiť zadnú nápravu, zadný Haldex. Tam sa doporučuje technikmi výmena oleja každých 30 000 za 2 roky. Takže nezanedbať túto servis na týchto Haldexoch a takisto aj v diferenciáloch je veľmi dôležité. Dobre, ešte ďalšia vec, prečo vlastne tieto auta tu máme takto dané, je spoločný menovateľ DSG a problémy s nimi uvedené. To sú vlastne závady na spojkách alebo na snímačoch spojok, kde vlastne dokáže prísť k problému formou núdzového režimu a bude vám fungovať buď párna alebo nepárna časť prevodovky, čiže buď párne alebo nepárne rýchlosti. V takomto prípade sa vám na prístrojovej doske zobrazí, že núdzový režim, no a je potrebné vlastne ísť na diagnostiku a skontrolovať, čo sa deje. Pokiaľ tam budú štandardné, už bohužiaľ štandardné chybové hlášky pre tieto vozidlá 5. generácie, pre tieto vozidlá, ktoré sú v rokoch výroby od 2016 až 2021 cirka, tak sa štandardne jedná o chybu závadu snímačov tlaku oleja na spojkách. Tieto snímače alebo tieto závady tu opravujeme, riešime, takže pomerne často tento Kodiaq už má za sebou opravu, tento Passat má pred sebou a toto Super Bčko je vlastne na kontrolu. Takisto vlastne doporučujeme, tak ako tento majiteľ Super Bčka si auto ešte len kupuje, dá si ho na kontrolu k nám, aby vedel, čo kupuje. Takže aj to je krok, ako zistiť, že či vás čakajú alebo nečakajú nejaké nákladné opravy s týmto vozidlom. Dobre, pre viac informácií
kľudne nás kontaktujte. Vánoce nad Bebravou firma Autosearch v spolupráci s Motul Evo, takže sme vám k dispozícii. Môžeme vám byť teda napomocní, či už teda opravou alebo kontrolou týchto automatických prevodoviek alebo pohonov 4x4. Sme vám k dispozícii na tomto čísle. No a pokiaľ dáte zdieľanie alebo like tomuto videu, pomôžete teda aj iným ľuďom dozvedieť sa viac o týchto prevodovkách aj na ďalších našich videách, ktoré máme na YouTube. Treba si ich pozrieť a vlastne vedieť predchádzať nejakým tým neželaným situáciám. Takže nezabúdajte, žiadne doživotné olej neexistuje, takisto aj DSG prevodovky potrebujú servis, takže nech sa páči, sme vám k dispozícii. Ďakujem.